Oprava strechy bola základom toho, aby mohli obnoviť celú budovu. Rekonštrukciu však komplikoval nájomný vzťah. Reč o plavárni v Šali, ktorú mesto čoskoro bude mať vo svojom vlastníctve. Šalia uzavrela s miestnou chemičkou dohodu na základe, ktorej sa plaváreň stane majetkom mesta. O tomto prevode bude rokovať najbližšie mestské zastupiteľstvo. Na miesto pôvodných 500 tisíc eur mesto plaváreň odkúpi za symbolickú sumu. Viac informácií vám prinesieme v pripravovanej reportáži.